Včera sme si hovorili o hororovom Pepkovi, ktorý je trash so srdcom na pravom mieste, ktorý sa dá oceniť. Dnes si ukážeme trash za $100 miliónov, ktorý nemá žiadnu hodnotu. Tak o čom vlastne je Ironheart? Keď máte projekt vo výrobe 5 rokov a nasypali ste do neho 100 miliónov, tak jedného dňa proste musí uzrieť svetlo sveta. A to napriek tomu, že očakávate epický debakel. Jedine, že by ste mali masívny pár gulí ako Warner Bros. A spláchli do záchodu 90 miliónov, aby ste potom nemuseli pár rokov chodiť kanálami. Ale úprimne, tak ako som nechápal toto rozhodnutie Warner Bros. Spred 3 rokov, tak dnes mám iný názor. A stačili mi na to 3 epizódy Ironheart. Hneď na začiatok priznávam, že táto recenzia je prudko subjektívna. Tvorca si uvedomuje, že seriál nebol písaný pre neho a úplne rešpektuje diváka, ktorému sa seriál páči. Takto by sme mali z krku a teraz si poďme povedať, aká enormná, obrovská hromada fekálií tento seriál je. Obvykle sa snažím byť objektívny, nad vecou, hľadať tie pozitíva. Dnešok je iný, drahý divák. Ťažko sa mi totižto hľadajú pozitíva na seriál, kde mi tvorcovia vysypali na konferenčný stolík obsah popelnice, predsedili cez zuby bon appétit a ešte z toho mali pocit dobre odvedenej práce. Prvá epizóda Ironheart sa mi nedá popísať inak než nesúvislý chaotický bordel. Seriál sa bez ľadu a skladu snaží kopiť jednu neznámu postavu na druhú v extrémne krátkych poviedkových scénach bez akejkoľvek nutnosti rozprávať nejaký poriadny príbeh. Toto je proste Riri, dievča génius, ktorú ste už mohli vidieť 5 minút vo Wakande Forever. Iron Suit stihla zbastliť počas cikpauzy a čokoľvek ďalšie, čo je treba, zvládne počas veľkej prestávky u cíga. Ona je totižto najväčší génius doby a zázračné dieťa vedy a techniky, pre ktorú nič nie je problém. Až na peniaze, pretože je Schwartz. To jej ale vôbec nebráni v arogancii, egoizmu a sklonom ku kriminalite. A tak ju vyrazia z MIT, ale po ceste šlohne high-tech vojenské zariadenie, ktoré samozrejme nikto nedokáže sledovať, pretože prečo by mali, akurát jej vypnú subscription k Suit GPT, na čo tento vrchol vedy a techniky reaguje postupným rozkladom. Zaletu. Díky MCU, nemám žiadne doplňujúce otázky. Všetko dáva absolútny zmysel. Mimoriadne talentovaná Riri teraz troskotá v Chicagu, kde je to každému zjavne uprdele. Našťastie nemá ani jeden škrábanec a po ceste domov za mamou, kde by samozrejme ani ju, ani to 100 miliónové zariadenie nikto nehľadal, tak po ceste pozbiera všetky kusy, ktoré stratila za letu a príde dom. Stále je všetko v poriadku, žiadne otázky, žiadny problém. Do toho nám seriál priam shakespearovsky ukáže bandu kriminálnikov, ktorí práve zrovna potrebujú nového experta na elektroniku, no a baba v Ironmanovskom kvádre, ktorá stroskotala v strede centra, je presne to práve orechové. Tak predsa len si niekto v tom Chicagu všimol, že tam spadol do centra robot. Slovo dá slovo a naša Riri má presne 0 problémov pripojiť sa ku skupine videdencov, ktorí sa špecializujú na lúpeže, podpaľactvo a vydieranie. Musím teda uznanlivo prikyvovať, že zohnať a dať na hromadu bandu tak extrémne nesympatických a otravných postav, to je úctihodné. Každá jedna musí byť extravagantná až za roh, namachrovaná ešte viac ako Donald na True Social a správať sa ako gangsta z NVA. Po 3 dieloch, čo je polovica série, je pre mňa nemožné fandiť akejkoľvek z postav, a to vrátane tej hlavnej. Naši antagonisti sú ako z grotesky a hlavná hrdinka je egocentrický antihrdina so super schopnosťou dostať panický záchvat. Tento seriál zlyháva v herectve, scenári, príbehu, akcii, všade. Nemám najmenšie tušenie, čo sa divákovi snaží dať a povedať, ale jednu vec mi dal. Verejne sa ospravedlňujem She-Hulk. Teraz už vidím, že seriály z MCU dokážu byť oveľa horšie. Aby som bol ale aspoň trochu objektívny, tak uznávam, že tento seriál bol písaný pre mladé publikum, ktoré pravdepodobne trávi hodiny na TikToku počúvaním uvrešťaných tínedžeriek. A zjavne sa snaží uľahodiť aj afroamerickému publiku, každopádne neviem, ako moc mu to pôjde, keď jednoznačne naznačuje inklináciu ku kriminalite a extravagancii. Suma sumárum, ak máte enormný objem empatie a chcete sa vcítiť a emočne spojiť s geniálnou, neohrozenou, zázračnou matfizáčkou, ktorá dostala na striebornom podnose štúdium vo Wakande a grant na MIT, ale svojimi vlastnými činmi si to nechala vziať a tak sa uchýlila k zločinu, krádeži a ohrozovaniu na živote iných a napriek tomu sa stále cíti byť utlačovaná systémom, tak toto je seriál pre vás. Koľko vás asi bude? Moc asi nie.
Tam, kde namachrovaný génius Tony Stark po mesiacoch zajatia pochopil, že za mrzký peniaz ničí svojimi výtvormi životy ľudí a s jasnou motiváciou a s problémami postavil prototyp prvého Ironmana a rozhodol sa zmeniť svoj život, tam Riri napochoduje ako majster sveta so všetkým hotovým a pocitom, že jej život dlží masívny úspech. Charakterný vývoj by tu hľadal iba masochista. Je málo seriálov, ktoré sú tak nesympatické a egoistické ako tento. Nuž po 5 rokoch sa MCU proste rozhodla, že bude čeliť dozvukom zlých rozhodnutí, ktoré urobila kedysi dávno. A dúfam, že toto už je ten posledný. Že nová stratégia MCU už nevyprodukuje takýto trash. Seriál si so seba zaprením dopozerám. Každopádne si nemyslím, že vy by ste mali.